Bardějů so svým úplně zachovalým středověkým náměstím. Kde se jen člověk pozrie, vidí zbytky fresiek, štýlovo vzácnou plastiku, nádhernou architekturu. Dvaja majstry, jeden zaľúbený do pozdnej gotiky, druhý už do renesancie, vytvorili utešené dielo, Bardějovskú radnicu. Podobne krásne profilované obločné rámy ako na radnici nájdeme aj inde. Fasády iných domov prezrádzajú i 2-3 vrstvy fresiek a zgrafít. To všetko prestavbami zničené sa priam núka zachrániť. Opraví už známy Rodyho dom a 2 bašty mestského opevnenia. Zdá sa, že práve Bardejov by si pre svoju zvláštnosť a zachovalosť zaslúžil väčších investícií.